Práve sa skončil 4. kongres strany Sloboda a Solidarita, na ktorom sme okrem iného si splnili našu pravidelnú povinnosť, a to je zvoliť troch členov do našej republikovej rady. Ako je známe, naše predsedníctvo, teda naša republiková rada, sa obmienia postupne každý rok, traja členovia z 12. Je to spôsob, ktorý zabezpečuje kontinuitu. Tento rok sme zvolili troch členov, staronového člena Juraja Miškova. Gratulujem, Juraj. Potom dvoch ďalších členov, Jozefa Vyskupiča a Luboša Dojčana, ktorý má na starosti. Mariana Vyskupiča, prepáčte mi, ktorý má, a Luboša Dojčana, ktorý má na starosti ľudské zdroje. Tento kongres bol mimoriadny, ale bol dôležitý preto, lebo je to prvý kongres po voľbách. Včera sme mali dlhý deň, kde sme zhodnocovali výsledok volieb. Môžem konštatovať, že voľby pre stranu SaS neboli úspechom, aj keď zároveň môžem konštatovať, že sme boli vystavení mimoriadne špinavej kampani. Napriek tomu sme stranou, ktorá je stranou hodnot, aj to náš ten terajší kongres potvrdil. Sme stranou čestných ľudí, dávame si mimoriadne záležať na výbere členov a jedným z výsledkov je, že strana SaS nemá žiadne korupčné kauzy. Takisto sme stranou odborníkov. Pripomínam, že strana SaS mala a má najlepší program. Ponúkame skutočné riešenia namiesto prázdnych sľubov. Na záver mi dovolte informovať, že som sa rozhodol požiadať o vyslovenie dôvery jednak s ohľadom na škandalizované veci, takisto aj výsledok volieb hral svoju rolu, ale takisto je veľmi dôležité pre moju budúcu prácu ako predsedu strany, aby som vedel, že členská základňa stojí za mnou. A musím povedať, že ma potešilo a padlo mi veľmi dobre, že 75% členov prítomných na kongrese sa v tajných voľbách vyjadrilo, mi vyjadrilo dôveru a vyjadrilo sa za moje ďalšie zotrvanie vo funkcii. Moje funkčné obdobie teda končí budúci rok na jar. Veľmi pekne ďakujem a poprosím o pár slov Dana Krajcera. Ďakujem pekne, pekný deň. Doplním Richarda ďalším dôležitým bodom, ktorý sme prerokúvali na našom kongrese, a to je formulovanie vízie a misie strany SaS do ďalšieho obdobia. A súčasťou tohto bodu bola aj diskusia o stratégii strany Sloboda a Solidarita. SaS má podľa viacerých nezávislých inštitúcií najlepší program. A na základe programu sme mali ambíciu sformulovať našu víziu, to znamená taký náš základný cieľ pôsobenia strany a takisto misiu, to je vlastne spôsob, ako ho naplniť. A súčasťou toho je aj stratégia, na ktorej sa pochopiteľne pracuje dlhodobejšie. To sú konkrétne politické zámery, ako naplňať víziu SaS. Na kongrese bol aj jeden, aj druhý materiál schválený jednomyselne. To znamená, že po dnešku je víziou strany Sloboda a Solidarita nasledujúce znenie a cieľ, a tým sú slobodní ľudia v dobre spravovanej krajine. Myslím si, že tieto slova dostatočne reprezentujú základné pôsobenie nášho politického subjektu. Misiou SaS sa stáva ambícia, ktorou je zvyšovať a brániť osobnú a ekonomickú slobodu človeka. Tu vychádzame z dvoch pilierov nášho programu, ktorými sú ekonomické a zároveň aj osobné slobody. Ďakujem pekne.